Vážené dámy a páni, vítajte pri štýlových rečiach. Dneska sa budeme 60 minút rozprávať o automatizácii a riadení skladov. Moje meno je Gabriel Todt, som z agentúry New School Communications a som veľmi rád, že dnešní moji hostia, máme ich tu dvoch, sú naozaj na slovo zlatí odborníci. Máme tu Andreja Korchaníka, ktorý je špecialista automatizácia a komplexných riešení v štýl Slovensko. Vítajte, Andrej. Dobrý deň. A zároveň tu máme aj Jirku Vesného, ktorý je senior špecialista na intralogistiku, opäť v štýl Slovensko. Pani, vítajte. Ja možno rovno položím prvú otázku, teda aké sú dnešné trendy v automatizácii skladov? Tak ja by som asi začal s tým, že ono celý ten trh sa mení a je to hlavne teda, čo sa mení, tak sú ľudské zdroje a teda nejaké problémy s ľudskými zdrojmi, cez infláciu možno aj mzdové podmienky. A takže celý ten trh toto je hlavný spúšťač, prečo zákazníci dnes chcú automatizovať. My automatizáciu robím viac ako 15 rokov, ale ten záujem pred 10 rokmi bol minimálny. Toho bolo ako šafránu doslova. Takže tých dopytov bolo málo. Dneska je to práve naopak, tých manuálnych riešení, to je ako keby na ústupe. A viacej sa zaujímajú zákazníci o automatizáciu, pretože majú nedostatok ľudí alebo nejaká náhraditeľnosť. Je to aj nejaký výkon, chybovosť a tak ďalej. Čiže je tam veľa nejakých aspektov, ktoré ich nútia sa rozhodovať, že poďme automatizovať, lebo. Já bych to doplnil asi o to, že samozřejmě spousta uživatelů, která naráží na to, že lidská síla není, že roste náklad na lidskou sílu. To jsou témata, které obecně rezonují společností, takže to není nic nového, ale v posledních letech se spousta uživatelů v té logistice vydala právě směrem k tomu, jak dělat logistiku, kterou potřebujou více či méně pro svůj provoz, jak ji dělat bez lidí. A tomu samozřejmě je potřeba přizpůsobit i prostředí v těch společnostech, podmínky. A to jsou témata, kterými se zabýváme. Poďme možno trošku do takého väčšieho detailu, že keď si predstavím, že automatizácia skladu. Čo to dnes znamená? Že aké sú tie riešenia, ktoré ten sklad, nazvem to, že automatizujú dnes? Tak ja začnem z toho druhého konca, z tej úplne plnej automatizácie, čiže my sme dneska schopní naozaj automatizovať úplne celú prevádzku. To znamená, že máme aj realizáciu na Slovensku v Topolčanoch, teda pri Topolčanoch, kde nie je ani jeden človek. To je sklad, ktorý celý funguje, tam 7,000 paletových pozícií, 55,000 boxov a celý sklad funguje bez toho, že by tam bol jeden človek. Takže naozaj toto je tá vízia, tej budúcnosti, teda automatizácia taká v pravom slova zmysle. Ale my sme pripravení sa posúvať aj so zákazníkmi postupnými krokmi, čiže dnes vyrábame sériovo vozíky automatizované na nejaké jednoduché prepravy materiálov z bodu A do bodu B, čiže vieme už začať malými krokmi. A je důležité si říct, že v těch podmínkách Slovenska i České republiky si zatím ještě pořád málo těch uživatelů uvědomuje, že pro tu automatizaci, kterou by hrozně rádi by ji používali, tak je potřeba mít nějaký odpovídající prostředí. Bohužel to ještě nefunguje tak, že můžeme nasadit automat v podstatě jako ready-made řešení okamžitě do toho skladu, hurá, za řádově pár měsíců tam jezdí vozíky, lidi tam nemusí. Tak to nefunguje, protože průmysl u nás je postavený pořád na poměrně velké flexibilitě, což je velká výhoda jako zemí, jako je Slovensko a Česká republika, kde si změníte velmi rychle výrobu, velmi flexibilně reagujete na narušení dodavatelského řetězce, prostě něco vám chybí, nevadí, bum, přestavíme stroje, vyrábíme něco jiného. A tahle flexibilita je paradoxně to, co vadí automatizaci. Tam automatizace v tomhle tom nefunguje, takže je potřeba tam předejít ještě o pár kroků před a začít, řekněme, s nějakou standardizací těch procesů uvnitř toho subjektu, s nasazením nějakých standardních nástrojů, jako je třeba warehouse management systém, tak, aby měla ta logistika data, exaktní data, na základě kterých se dá řídit a následně se pod to VMS dá integrovat nějaká automatizovaná technologie. A to, jak říkáte na Slovensku, utriasť tu situaci na to, aby bylo vhodné ty automaty používat. To je možno dôležité, čo ste povedali na úvod, že predstavte si, že ja som majiteľ skladu, povedzme, že som na tej druhej strane, ste už ten plne automatizovaný, povedzte, že ja mám že absolútne neautomatizovaný sklad, klasicky tam ešte nazvem to, že využívam ľudí, ktorí sa v tom stane pohybujú a podobne. Čo sú teda akéby tie kroky, že čo by som mal urobiť, že prídem za vami, poviem, čo je krok 1, teda nasadiť nejaký, nazvem to, že software, ten warehouse management systém, alebo... Ten první krok by měl být, a funguje to tak zpravidla v 99% případů, jasný obrázek toho současného stavu.
který obvykle poskytne nějaký hloubkový logistický audit. Robíte opět, jakoby vy spravíte. Ten umíme udělat my, je to dneska standardní nástroj, který se používá. V podstatě vám logistický audit poskytne data, bez kterých není možný dost dobře smysluplně navrhnout tomu uživateli, jak tu logistiku posunout dál. A je to úplně jedno, jestli se bavíme o plné automatizaci, částeční automatizaci, o nastavení implementaci VMSK. Je to prostě zrcadlo toho současného stavu a mnohdy je zajímavý, že tomu uživateli poskytne ten audit informace, který on sám nemá. Že netuší, takže jsou pro něj nový. Vypozorujeme spoustu podstatných detailů v tom provozu, který brání například, anebo naopak otevírají obrovský potenciál pro automatizaci a na tom potom stavíme dál, protože to je základní kámen, od kterého potom můžeme debatovat o nějaký efektivitě, rentabilitě, návratnosti těch investic a podobne. A ako ten audit vyzerá, ako si to predstaví, že vaši kolegovia prídu do skladu a teraz 24 hodín alebo týždeň tam sedia a zapisujú si, pozerajú, alebo je to nejaké automatizované? Môže to doslova aj tak vyzerať, ale samozrejme, že veľa zákazníkov má nejaké dáta, majú nejaký systém, čo používajú, takže my tie dáta potrebujeme získať a my potrebujeme získať aj tie procesy. My potrebujeme vedieť, že prečo to tak robia, lebo to môže mať aj nejaké konsekvencie na iné oddelenia, čiže my môžeme si mysleť, že my keď zmeníme tento jeden proces v sklade, takže to bude fungovať, ale on to nemusí fungovať, lebo to bude mať dopad na nejaké iné oddelenie, na výrobu, na objednávky materiálu a tak ďalej. Takže nie je to úplne také jednoduché, čiže my potrebujeme čo najviac dát, radšej mať o 500 kg viacej, ako jedna by chýbala. Takže naozaj prídeme, máme veľa otázok, zistujeme a je dobre si aj pozrieť to miesto istým zákazníkom do skladu, do výroby, pozrieť si, prečo to tak robia, ako to robia. A potom vieme vlastne po tej analýze naviazať na tie naše skúsenosti, na projekty, ktoré sme realizovali a vieme navrhnúť riešenie. Ale ja by som chcel doplniť jednu dôležitú vec a to je, že my sa so zákazníkom chceme pozrieť do budúcnosti. My sa chceme pozrieť, dajme tomu v horizonte 10 rokov, kde sa vidia, kde by chceli byť, aby sme teraz nedodali nejaké riešenie, ktoré je na rok. A po roku si poviem, má to zmysel, že sme toto dodali, hej? Čiže poďme sa pozrieť do budúcna, kde chcete byť o 10 rokov a poďme to modelovať a vytvárať spoločne tú budúcnosť. Dalo by sa tá automatizácia potom následne rozvieť do nejakých, nazvem to, že etap, že keď si poviem fajn, tak toto je, že predsa bavíme sa o tých extrémoch, že vôbec a potom ten, ktorý máte pri Nitre, ste hovorili, že plne automatizovaný, že sú nejaké také možno etapy, že ako sa na to pozerať, že nechcem byť v jednom ani v druhom extréme. Tak áno, on sa to dá škálovať, čiže tak som povedal, my keď vieme, kde je cieľový stav, že kde chce byť zákazník o 10 rokov a ak má tie dáta, že vie, že aké bude mať objednávky, vie, aké bude mať projekty, tak vieme na to nadviazať a vieme ho tam dostávať postupne. Čiže prvá časť je asi tá digitalizácia, že to možno kolega Jirko povie viacej, že na čo sa majú pripraviť. Co se týká tohle, tak je tam samozřejmě důležitý si po tom logistickém auditu, kdy teda leží na stole data o tom, jak to funguje, do tomu se připojí ta informace, jak to bude vypadat v té blízké budoucnosti, 3, 5, 10 let. To nám udělá obrázek o tom, jaká bude ta potřeba toho uživatele a pak se začneme povídat o tom, co se na to dá nastavit. Samozřejmě můžeme tam udělat buff, budeme to celý automatizovat, že bude to stát randál peněz, že z toho se ten uživatel zhroutí a říká, že nikdy, že to prostě nechci, že neblázněte. Ale proto dává smysl, protože samozřejmě málo kdo z těch klientů je postavený na to, aby opravdu tam tu automatizaci, zvlášť v provozech, který už dneska existují, který fungují. Něco jiného je, když se to staví na zelený louce. Ano. Ale tam, kde dneska máte už nějaký funkční provoz, tak se musíte přizpůsobit těm podmínkám. Šířky uliček, bezpečnostní podmínky, křížení provozu manuálního, automatického a tak dále. To jsou všechno aspekty, které je potřeba zohlednit a ve výsledku potom, když si řekneme, jak by to mohlo fungovat, tak se dá poskládat ta automatizace do nějakých dílčích kroků, které na sebe budou navazovat tak, aby to ve zdraví ekonomicky přežil a zvládnul ten investor. Zároveň mu to dalo nějakou možnost si na to zvyknout, protože i když to děláte do stávajícího provozu, tak my můžeme predikovat, jak se to bude chovat, ale až ten reálný provoz vám ukáže, zejména tam, kde je kombinovaný pohyb lidí a automaty, jak se to bude chovat. Lidi jsou neuvěřitelně invenční, takže jakmile tam pustíte automaty, tak začnou vymýšlet, jako fakt to zastaví, když tam vlezu. Jo, a začínou vymýšlet takovýhle šikovný. Testují, jako to máte vymyslet. Ano. Takže samozřejmě člověk je od přírody tvor líný, že? Takže vymýšlí ty lidi, jak se tu práci co nejvíc zjednodušit. A to jsou všechny věci, které dopředu nemáte šanci vědět. Jo? Ale určitě je důležitý mít na začátku ten jasný obraz a mít nástroj, jak to řídit. Jo? A to už se vracíme zpátky kolečkem k tomu VMS-ku,
ideálním případě. Dneska je silný téma big data, čím víc dat jste schopni sbírat z toho provozu, tím víc jste schopni jich analyzovat, tím víc jste schopni pracovat s korelacemi mezi těma balíkama dat a na základě toho tu logistiku uspôsobiť. Jo? Keď sa pozrieme, predpokladám, že máte veľmi dobrý prehľad na tom slovenskom trhu už za tých 15-20 rokov, čo to robíte. A ako sme na tom na Slovensku z tohto pohľadu, že keď poviem, že máme viac skladov, ktoré už sú nazvem to na dobrej ceste tej automatizácie, alebo naopak ešte, že ten potenciál je tu obrovský a že ešte veľmi veľa klientov, nazvem to, že to vôbec nerieši, alebo sú v tých úvodných fázach? Ja myslím, že je to potenciál obrovský. My tu máme hrozne veľa brownfieldových projektov. Čiže naozaj tu sú firmy, moderné firmy, ale v zastaralých všelijakých halách, starých výrobných závodoch a tak. A práve my sa tu potýkame s tým, čo na západe naši kolegovia nie až toľko. Takže my naozaj máme, že stiesnené priestory, máme malé tie priestory, úzke uličky, rôznorodosť paliet a proste tie protichodné veci k automatizácii. S tým my máme tie riešenia o mnoho náročnejšie. Potom ako na západe, keď idete niekde do Holandska, proste majú 5-metrové uličky, liaté krásne podlahy, všade je miesto, všade je čisto a unifikované palety. A u nás je prevažne automotív. A ten automotív diktuje tým subdodávateľom, že aká bude paleta, aký bude ten stylič, ako to bude vyzerať kvôli vyťaženiu kamionov a tak. Takže tam sa nepozerajú na to, že unifikácia, že všetci europalety, ale tam je to, že ja tam potrebujem dostať čo najviac tovaru do toho kamionu, aby som ho vyťažil, tak proste tá paleta bude mať 3x2 metra a budú dve na sebe. A tam potom my naražame na to, že my tu musíme strašné špeciality vymýšľať a máme naozaj náročné tie koncepcie a aj časovo, a potom aj finančne samozrejme sú nákladnejšie, sú drahšie a ten zákazník sa potom o mnoho dlhšie rozhoduje a máme viacej prekážok. Jak to doplně o to, že pozoruju za těch mnoho let, co se tady pohybuju, že jsou tady různé skupiny klientů, kteří mají různou motivaci. Tím, že dominantní automotiv průmysl na Slovensku, který pochopitelně dokáže investovat masivně do těch prvků, jako je automatizace nebo obecně do logistiky, jako i do jiných technologií a má na to tržby, má na to příjmy, tak je to jedna situace, to je řekněme motor a pořád je to segment, který vede v tomhletom a pak jsou jiné skupiny, typicky 3PL, 4PL, logistický provideři, který prostě nemají ten income na to, aby byť by rádi automatizovali, vědí, že to dává smysl, ale jsou omezený nějakými pravidly pro návratnost investice a tam to pořád ještě nevychází. Jo? A nebo musíte být velmi kreativní v těch kalkulacích na to, aby jsme dosáhli parametru, který ten uživatel potřebuje. Jo? A pak je ta skupina tady, řekněme, menších firem, který by rádi, ale tam je to opravdu velmi pozvolný proces, postupný, kde začínáme úplně jednoduchýma automatama, prostě, který převáží něco z jednoho místa na druhý. Je to opravdu taková ta úplně basic automatizace. Jo, a stojí to 30 000 a oni si to můžou koupit, je to pro ně dostupný, je to dosažitelný a takhle se posouvají postupně dál. Máš aj za 30, lebo my sme drahší. Som to skúsil, dobře. No tak začíname v menšom samozrejme, ale spomínali ste akoby, že veľmi, veľmi dobrú vec, že čo je taká možno najväčšia bariéra dneska? Že je to naozaj iba o tých financiách, alebo sa stretávate aj s tým, že tí ľudia, nazvem to, že ešte možno nedôverujú tej technológii a predsa len čo keď mi to tu zlyhá a potom nedám dodávku, že čo sú také tie najväčšie bariéry, na čím dneska premýšľajú tí vaši zákazníci? Je to ťažko povedať, je to od prípadu k prípadu, ale väčšinou sú to financie. Veľa našich spoločností na Slovensku má majiteľov niekde v zahraničí, čiže sú to nejaké korporáty a tak ďalej a oni si musia nejak schváľovať aj tie investície, čiže sa stále budžetuje, to je často našou úlohou, že my proste vytvárame budžety pre zákazníkov, oni si to dajú schváliť a buď to prejde, alebo to neprejde. Takže je to určite tá finančná stránka veci a potom sú to aj procesy samotné, že niektoré procesy sa proste nedajú automatizovať. Alebo dajú, ale stojí to hrozně veľa peňazí, takže je to náročné. K tomu doplnil ještě připravenost. Okay. Protože spousta klientů, se kterými jednáme, tak si představí tu automatizaci tak, že ten vozík, na kterým dneska sedí jako Jožo Marková, tak vyměním za vozík, který bude jezdit sám. Ano. To je jasný, že? To napadlo aj mňa. Takže ten vozík je automaticky tak bude dražší, jasný. A pak tam přijdem a začneme debatovat o tom, že potřebuju to prostředí, že potřeba to teda nějak řídit a najednou zjistíte, že ten samotný vozík je marginální část toho projektu. Že potřebujete zainvestovat do úpravy procesů, řízením procesů, což jsou položky třeba v řádech stovek tisíc eur.
A to potřebujete jako opravdu to základní, než můžete přikročit k tomu, že tam pustíte nějaký automat. Takže to je téma, který já vnímám jako hlavní brzdu. Ja by som ešte vás vyzval, teda opäť zdôraznil, že máme tu aj možnosť toho slajda. Naozaj je to súčasť aplikácie Webex, to znamená, že opäť zdôrazním také 3 také malinké guličky alebo bodky, ktoré nájdete vo svojej aplikácii. Keď na to kliknete a vyberiete si slajdo, tak tam vlastne môžete položiť otázky. Už nejaké nám aj pribúdajú, takže nebojte sa, cíte sa free a položte nám otázky. Keď sa vrátim späť k tým ľuďom, my ste tým vlastne začali, že to je najčastejšia motivácia a nedostatok ľudí na trhu, to sa asi týka viacerých častí priemyslu a logistiky, nie iba skladov. Skôr ma zaujíma, že ako na to reagujú potom tí samotní zamestnanci, že samozrejme, že v rámci toho, že nazvem to, že nejakom hybridnom modeli, že ten sklad nie je samozrejme od začiatku hneď taký, že tam všetky ľudí môžeme prepustiť a sú tam len tie automatizované riešenia. A aké sú vaše skúsenosti? Príjmu to pomerne rýchlo, boja sa, že prídu o prácu, ako s ním možno lepšie pracovať? Ja bych tady vnímal 2 pohledy na tu věc. Jo, jeden je za mě ten, že ty zaměstnanci se na to nějak dívají, když vystřelíte mezi zaměstnance, že tam bude automatizace, tak to všechny pochopitelně vyděsí. Že? Když tomu řeknete to B, a to je to, že ta firma obvykle má nějakou představu o růstu, nějakým kontinuálním, udržitelným a nemá na to ty zdroje, tak já spíš vnímám jako dominantní cíl automatizace to, že můžete ty lidi využít na práci s vyšší přidanou hodnotou, tam, kde ten automat nemůžete. Takže odbřemenit lidi v provozu od rutinní práce, která je jako jednoduchá, nevyžaduje žádný přemýšlení, žádný zručnosti, prostě točíte tam volantem, jezdíte z jedné strany na druhou. To je věc, která za prvý ani tomu člověku nemůžete dát jako nějaký zajímavý finanční ohodnocení, to je to takový, protože to je opravdu nekvalifikovaná nebo nízkokvalifikovaná práce. A radši byste toho člověka použil na to, že si koupíte novou mašinu, nový vstřikolis, kam to člověka postavíte a bude se o to starat. A to, co dělal doteďka, může dělat robot, může dělat automat. Jo. Tohle to je téma a takhle si myslím, že je užitečný to dovnitř těch firm komunikovat, ne, že ta automatizace má ty lidi nahradit. Ne, ona má umožnit té firmě růst a být efektivnější, aniž by k tomu lineárně rostly zdroje, který na tohleto potřebuje. Je to aj v praxi tak, že tí ľudia tak ako vnímajú, alebo... Je to strach z nepoznaného, je z niečoho nového, čiže určite na začiatku každého projektu sme naražali na to, že tam bola nejaká obava tých ľudí v tom sklade, vo výrobe a tak ďalej, ale oni sa s tým naučia žiť a nakoniec pochopia, že to tak nie je. Ale ja by som určite chcel povedať aj to, že nalejme si čistého vína a povedzme si, že naozaj, že sú tie zdroje, že stoja rady ľudí pred tými fabrikami a chcú ísť robiť vozičkára. Ja nemám ten pocit. Hej, fabriky zvážajú 100 kilometrov rádius a autobusmi ľudí, aby mali ľudí v logistike, takže tí ľudia reálne nie sú. Hej, a možno, že chýbajú zase v iných segmentoch. Všetko je postavené na automotív, na logistike, ale v poľnohospodárstve nie sú ľudia, takže ono sa to vybalansuje. To nie je niečo, že teraz niekto príde o prácu. My nahrádzame tie jednoduché procesy automatizáciou a práve tí ľudia dostávajú šancu na inú prácu, na kvalifikovanú, kde netreba 24 hodín, 7 dní v týždni voziť jednu paletu z bodu A do bodu B. Spomínali ste vlastne, že tá investícia na úvod je akoby pomerne značná, že to je taká jedna z tých veľkých bariér. A aká je tá návratnosť? Že ako to máte možno vyrátané, že ako tým klientom to vrátate, že fajn, tak teraz investujú na začiatku pomerne veľa, ale pozri sa za priebehu 3, 4, 5, 6 rokov sa ti to vráti a budeš dokonca ešte v pluse. No, problém celej návratnosti je, že zákazníci prepočítavajú iba tú mzdovú položku brúto, hej, alebo ten brúto náklad, ale tam je kopec iných vecí, napríklad chybovosť, nejaké dohľadávanie tovaru a to sa nedá vyčísliť. Ja som mal veľa diskusí so zákazníkmi, ja som im radil, čo majú dať do návratnosti, čo sú ich náklady a oni povedali, že ale my to nevieme vypočítať, lebo nám niekto založí zle paletu v sklade, 6 ľudí uhľada 2 hodiny, ale my to nemáme nikde zapísané, my to nemáme vyčíslené. Že tá chybovosť, tá intervencia človeka, to, že človek si povie, že ja to teraz dám tu, lebo mne sa to zdá lepšie, hej. Lebo človek je múdrejší ako software. Takže tamto vlastne sa stráca tá návratnosť a častokrát sú to aj násilné poškodenia manipulačnej techniky alebo budovy alebo materiálu a tiež toto zvážanie, čo som hovoril, zvážanie ľudí 100 kilometrov, tak to sú obrovské náklady, aby ste dostali ľudí do práce. Aj ďalšie veci, nejaké svietenie, kúrenie. Keď máte plne automatizovanú halu, nepotrebujete svietiť. No automat sa orientuje aj po tme. Takže ani mu zima nie je. Ani mu nie je zima, takže...
Okay. Snažíme se, aby tyhle těžko uchopitelné náklady byly součástí těch logistických auditů. Protože když pak hledáme tu cestu, jak tomu skladu pomoct, zlevnit manipulaci, zrychlit ty procesy, zefektivnit, tak se opravdu snažíme podívat na každý sebe menší detail. OK. A spomenuli ste vlastne tú návratnosť, aj tú chybovosť, čo je keby asi dôležitá vec. Aké sú ešte možno nejaké ďalšie benefity tej automatizácie? Že prečo sa to oplatí spraviť skôr a radšej ako neskôr? Tak výhody sme si pomenovali veľa z nich, že chybovosť a tak ďalej, ale aj výkon, lebo keď ten človek je rýchlejší, ale v krátkom čase. Človek je, dajme tomu, keď sme si zobrali rámec 2 hodiny, tak za 2 hodiny človek prepraví viacej paliet ako automat. Lebo ten automat má tie čídla, musí si to čekovať, skontrolovať a tak. A nie je taký možno efektívny v danom čase. Ale potom príde prestávka, fajčiarka, očerka, PNK, neviem čo. Roboty nechodia na očerku teda. No a roboty to nepotrebujú. Čiže keď si zoberieme 24-hodinový rámec, tak ten automat za 24 hodín odveze viacej paliet ako človek. Poďme k tým možno praktickým veciam z vašich skúseností. Mňa to akoby poviem, že úprimne veľmi zaujíma. Vy ste spomenuli ten príklad toho naozaj, že úplne že plne automatizovaného skladu. Tak možno, ak viete mi povedať, že v akej tej oblasti, nemusíme asi klienta povedať, ale že čo ten sklad, čím sa zaoberá? Je to automotív, je to výroba svetiel, svetlometov pre automotív, takže je to taký zákazník. Oni mali ten plán, tú víziu už dávnejšie. Ten projekt je v podstate z 2018 a v podstate zákazník chcel mať taký, že hybridný sklad. On chcel mať, že polovicu plne automatickú a polovicu manuálnu. No my sme ho presvedčili, napriek tomu, že na to budget nemal schválený na takú veľkú investíciu, tak sme ho presvedčili, aby nerobil hybridný sklad, ale aby už mysleli do budúcna a mali plne automatizovaný. On bol na zelenej lúke vlastne vystavený. Áno, to bola zelená lúka, takže to bol úplne ideálny projekt aj pre nás, aj pre toho zákazníka, lebo keď robíte na zelenej lúke, nemáte obmedzenia. Nemáte obmedzenia pozemku, ale nemáte obmedzenia stĺpov, výšky. Proste vymyslíte technológiu a obstávate technológiu. Ešte keď je brownfield, tak my máme dané stĺpy, máme dané podlahy, máme dané brány, máme dané koridory a musíme sa im prispôsobovať, strašne prispôsobovať a tlačiť to. Možno ešte nejaké 1-2 príklady praktické, aby si človek vedel predstaviť na tým príklade, že ako to tam vlastne vyzerá v tom sklade, že ako si to máme predstaviť, že vozíky tam, teraz nemusím to plne automatizovanom, ale v nejakom, nazvem to, že hybridnom modeli vašich klientov. Ja by som určite spomenul na tvojom mieste aj poloautomat, lebo to je cesta, ako sa dostať aj k tej plnej automatizácii. Takže... Je to jeden z přechodných kroků, když ten klient nemá buď investiční schopnost v tu danou chvíli, anebo je to teď jsme nedávno realizovali v podstatě výstavbu nového skladu nebo stěhování uživatele, který do té doby pracoval řekněme, v logistickém středověku, bez jakýkoliv technologie, bez ničeho, prostě opravdu jako na pankáče, tužka, papír, jo, a vysokozvížný vozík. Přestěhovali se do moderního skladu a společnýma silama jsme vybudovali poloautomatické řešení, protože plná automatizace nebyl v tu chvíli v jejich investičních možnostech a nesplňovalo to ani nějaké časové očekávání. K tomu se možná dostaneme, protože ta automatizace je časově poměrně náročný téma z hlediska realizace. Takže jsme došli k tomu, že poloautomat je dobrý krok první a dneska používají VNAčka v poloautomatu, což je zařízení, který ještě pořád potřebuje člověka, ale ten člověk už tam nemá žádnou výkonnou funkci, je to v podstatě jenom prvek, který mačká tlačítka, jo, a ten stroj se pohybuje tam, kam má, dělá to, co má, je řízený zase tím warehouse management systémem, což je ten software, který dohlíží na všechno, co se v tom skladu děje. A je to vysoce efektivní metoda, protože ještě pořád můžeme mít velký výkon u těch strojů, protože tam ten člověk. Dneska se bezpečnost dívá na člověka jako na klíčový faktor, protože má oči a je schopný rozpoznat nebezpečí na velkou vzdálenost, takže to umožňuje výrazně vyšší rychlosti vozíků. Pokud tam toho člověka nemáme, tak se všechno zpomalí, protože potřebujeme všechno opakovaně skenovat, kontrolovat a tak dál. Takže ta poloautomatizace je téma, který může sloužit velmi efektivně jako první krok pro toho klienta. Ja by som dopovedal ešte nejaké výhody toho poloautomatu, že síce tam je človek, ale ako povedal kolega, že sa človek nerozhoduje, takže ho z tej pozície rozhodovacej ho teda
nejako dostaneme preč a rozhoduje sa software a má to obrovské výhody napríklad pri nových zamestnancoch, keď potrebujeme nahajrovať ľudí, tak keď máte úplne manuálny sklad, tak vy potrebujete, dajme tomu, 2-3 mesiace na to, aby ste toho človeka zaškolili tak, aby bol schopný úplne plnohodnotne pracovať v tom sklade. Ale keď je tam poloautomat, tým, že on sa nerozhoduje, tak zo srandy hovoríme, že tam naozaj môže byť šimpanz, že naozaj tam je človek, ktorý tam príde, môže prísť aj zahraničný pracovník, nemusí to byť Slovák alebo Čech a môže tam byť jazyková bariéra, ale on sa naučí pracovať za 2,5-3 hodiny. Ako ovládať tie... Ovláda to, lebo všetko je riadené a on sa nerozhoduje a on stlačí jedno tlačítko a vozík zastaví tam, kde má a on stlačí druhé tlačítko, on to naloží paletu a ide naspäť. Takže naozaj ten človek nepotrebuje až v tej adaptácii toľko krokov. Keď sa bavíme o tých poloautomatizovaných riešeniach, koľko približne nejaké percento tých zamestnancov nám kvázi, že nebude už treba, keď poviem zjednodušene, že koľko vieme tak nahradiť tej ľudskej sily? U toho poloautomatu je to pořád bez nějaký masivní úspory, tam můžeme tu úsporu lidské síly počítat fakticky na výkonnost toho systému. To znamená, pokud budeme brát plně manuální řešení se všema nedostatkama, který takový provoz má, tak se dá podle objemu říct, že potřebujeme víc lidí na to, aby zvládli nějaký výkon, protože prostě pořád je tam ten faktor, že ten člověk se musí v tom skladu dobře orientovat, musí vědět, kam má jet, musí vědět, co po něm systém chce. V tom poloautomatu tohle nepotřebujeme. Tam, jak zaznělo, všechno řídí systém, ten člověk je tam jenom výkonný prvek a pokud dělá to, co po něm systém chce a dělá to, co nejrychleji zvládne, tak to může znamenat pochopitelně, že dosáhneme i úspory personálu. Povedzme si, že už sme to nasadili, že už akoby nejaké riešenie máme. Ako potom funguje možno ten next step, ten servis a celé to, že je ten štýl akoby stále s vami, keď to povedzme a chodíte to nejako kontrolovať, či to funguje a podobne, ako možno tento post nasadenie a proces funguje. No je pochopiteľne tam servisná zmluva, tá servisná zmluva sa tiež robí na mieru, to znamená, že každý zákazník má iné očakávania, iné zvyky, takže my naozaj prispôsobujeme servisnú zmluvu tomu konkrétnemu zákazníkovi. Niekto nepotrebuje mať 24/7 hotline, niekto potrebuje, čiže naozaj sa to ako keby vytvára s tým zákazníkom a my tým, že sa posúvame z toho, keby z tých špeciálnych riešení viacej k tým sériovo vyrábaným, tak my máme dostupné náhradné diely, máme ich na sklade v Brne, čiže pre strednú Európu máme centrálny sklad s nočným závozom náhradných dielov, čiže keď náš technik na tváre miesta zistí nejakú závadu, tak na druhý deň ráno tam má diel a vie to odstrániť. Takže my sme naozaj flexibilní, máme obrovskú sieť v rámci celého sveta, ale keď sa bavíme o Slovensku, tak tu máme cez 40 jazdiacich technikov a 3 dielne na Slovensku, takže... Tou té automatizace, zvlášť pro klienta, který nemá zkušenost historickou, tak je tohleto téma, na kterým dokážeme strávit hodně času. To je typicky všichni. A co když to nepojede? Když máte automat najednou, že, tak když tam je borec, nejede vozejk, no tak co, tak vezmu jiný vozejk, anebo tam nějak odvláčím rukama, ale nezastavím tu výrobu. Když mám ten automat a kolikrát třeba nasazený v kritickém procesu, tak je tohleto silný téma. Je silný téma i nějaký nouzový koncept, jak obsluhovat ten proces, pokud dojde k výpadku. A těch scénářů je poměrně hodně. Jo, typicky je třeba to, že u takhle exponovaných projektů řešíme víceúrovňovou podporu, kdy je do toho v první úrovni zapojená i údržba toho klienta, která je schopná dělat nějakou diagnostiku, mít kritický díly, dají se tam použít nástroje alokace náhradních dílů přímo u toho uživatele, jako kritický balík náhradních dílů, který nechcete od nikud vozit, prostě to potřebujete řešit v řádech hodin maximálně, takže do toho zapojíme i stranu toho klienta. Silný téma je, že většina plně automatických systémů je vzdáleně dozorovaná. Takže velmi pravděpodobně na spoustu potenciálních problémů nebo rizik v tom systému přijde ten monitoring ještě dřív, než to pozoruje sám uživatel. Ten monitoring robíte vy, alebo to si robí sám vlastně majitel skladu? To je podle dohody většinou, když je tam VMS-ko, nebo je tam robustní systém VMS-ko s integrací nějakých dalších systémů, ať jsou to automaty, nebo jsou to nějaký další zařízení, dopravníkové technologie a podobně, tak běží vzdáleně centrální dohled ze strany nás jako implementátora a jsou i možnosti, kdy si tohleto monitoruje přímo sám uživatel v rámci nějakého režimu vlastní údržby. Jo. Je to zřídka,
Jo, spíše ten druhý model, protože tam je jako potřeba sledovat víc věcí. Koľko možno trvá taký ten proces tej automatizácie od toho bodu, že zákazník vám napíše a povie, no tak sa poďme rozprávať, že mal by som záujem, až po nejaký, nazvem to, že prvý výsledok, ako hovorím, že plne automatizovaný sklad, ale nejakú takú prvú etapu, že s tým dokončíte, že ako si to predstaviť. Tak je to o tej komplexite. Ak sa bavíme o jednom zariadení, ktoré bude prevážať tú paletu z A do B, tak my máme dneska pri jednom zariadení 5 týždňov dodaciu dobu, takže 6-7 týždňov aj s implementáciou môže jazdiť. Ale keď sa bavíme o sklade, ktorý je plne automatizovaný, kde je nejaká veľká flotila, alebo je to nejaké husté skladovanie, tam sa bavíme v rokoch. Čiže ono je to od prvej zmienky po nejaký go live, to môže byť aj 1,5 roka, povedzme. Sú nejaké prípady možno skladov, pre ktoré tá automatizácia nie je úplne vhodná, alebo sa týkaš úplne všetkých, že aj už boli nejakí klienti, ste povedali, ste otočili vo dverách, že počuj, prepáč, ale tebe nevieme pomôcť. Áno, aj niekedy to je aj budget, že sa opýtame, že aká je tá predstava a zákazník povie, že mám 20 000 poďme automatizovať, tak vtedy vieme, že asi sa tam nedostaneme. To môže byť, ale nie, niekedy sú to tie samotné procesy, nejaké vychystávanie, niečo, kde naozaj potrebujete človeka, kde sa ten automat nevie rozhodnúť, hej, potrebujete niečo preložiť, vychystať, preskladniť a tak ďalej. Alebo sú to aj podmienky tej samotnej budovy, že to nie je možné nasadiť, lebo je zlá podlaha, alebo je ten priestor veľmi malý, alebo nevhodné regály, alebo materiál ako taký, že to môže byť. Tam pohybuje tolik lidí, že by ten automat víc stál, než by jezdil. Tomu určitě, když posoudíme ten projekt komplexně, tak se úplně klidně může stát, že doporučíme tomu klientovi, že to nemá smysl. Radšej si postav nový sklad a tam to automatizuj, bude to ľahšie. Jo. Rozumiem. Keď sa ešte bavíme o nejakých riešeniach, tak ako Štýl ponúka aj riešenie iGo Pilot. Viete možno bude k tomu viacej, že v čom to je také špeciálne? No, iGo Pilot má víc podob. To řekněme, můžeme říct produktová řada možná, respektive produktová řada iGo. To má pak víc těch přídomků. iGo Pilot je právě varianta poloautomatického provozu VNA vozíků. VNA vozíky jsou vozíky do velmi úzkých uliček, která umožňuje v podstatě to, že od toho člověka nic nechcem. Je to systém, kdy ten vozík obrazně připojíme k softwaru, který ho na dálku řídí. Můžeme si to představit tak, že jakýkoliv úkol, který od toho vozíku potřebujeme, potažmo od člověka, který na něm sedí, tak odešleme ze systému přímo do vozíku. Ten se pohybuje ve skladu, který je definován souřadnicovým systémem, velmi přesným, s přesností do 1 cm. A ten člověk, jakmile stiskne tlačítko, že chce někam dojet na základě instrukce, kterou dostane, tak drží to tlačítko, dokud tam nedojede. Ten vozík tam sám dojede, sám zpomalí, dojede tam optimální trasou. Jakmile tam dojede, tak mu řekne, že už je na místě, kdyby náhodou usnul, zmačkne jiný tlačítko, naložíme paletu. Myslíte na to na všetko? Ano, naložíme paletu a pak mu rozsvítíme, kam to má odvízt a on v podstatě ani tohle nepotřebuje vědět, protože se drží to tlačítko a dokud tam nedojede, tak se nic dalšího neděje. Takže je to systém, který velmi efektivně dokáže posunout manuální provoz do nějakých řízení úrovně s efektivním využitím lidí i zdrojů ostatních, jako jsou vozíky. Je iGo Pilot navigácia a iGo Pilot Safety a to Safety má zase asi 15 funkcionalít, ktoré môže zákazník využiť a to je aj presne pri nejakých možno prekážkach v tom sklade. Vieme ten vozík tak nastaviť, aby tú prekážku v podstate sme nemali. Znamená, že ja neviem, je stĺp integrovaný v regáli a nesmieme tam založiť paletu, tak my mu v tom mieste zakážeme ten posun vidlic. Čiže ten človek, keby aj naozaj tam robil pol hodinu a dojde do toho miesta a chce tam tú paletu založiť, tak mu to ten vozík nedovolí. Čiže je to celé riadené, sú ako keby zakázané funkcie alebo obmedzené funkcie, ktoré sú nežiaduce. Takže my ho naozaj toho človeka posúvame, že on môže robiť iba to, čo je žiaduce. Nerobí nič iné. Keď sme už vlastne v druhej polovici nášho livestreamu dnešného, tak opäť ešte jedna výzva na otázky, ktoré môžete pokladať cez Slido, priamo v aplikácii, cez tie 3 bodky, ktoré tam boli uvedené. A my už máme pomerne veľa otázok, tak platí, že kto skôr pošle, ten skôr melie, takže ak chcete naozaj dostať odpoveď, tak je správny čas teraz poslať. Pani, mňa ešte možno zaujíma, že sa bavili o tých súčasnosti, ale tá budúcnosť, to znamená, že ste načrtli aj toto riešenie, to iGo, aj Pilot a tak ďalej. Kam sa vlastne tá automatizácia akoby uberá vo svete? Možno keď sa do zahraničia, chcete, že trošku sú už ďalej. Ako to vyzerá dnes, možno v západnej Európe, v Amerike a podobne?
Ameriku soudit nebudu, tam si myslím, že vůči Evropě je v tomto pozadu. Já bych se spíš díval na druhou stranu, země koule na ten východ, protože Ázie v tom masivně vede teda, ty automatizaci. To je zaujímavé jinak. To jako musím říct, že zasprintovali a už jsou jako minimálně o parník před náma v některých věcech. Nicméně, co se týká zemí království československého, pokud můžu takhle soudit, tak si myslím, že tady pořád v následujících letech silný potenciál k tomu, protože jsme křižovatka Evropy, logisticky jsme křižovatka Evropy, jsme výrobně velmi zajímavě dislokovaní v rámci Evropy, takže tady vidím do budoucna rozhodně potenciál k masivnímu nasazení automatizace a to bude souviset jako s vícero aspektama, které tady dneska zazněly. Jedna zdroje, lidská pracovní síla, druhá náklady na tu pracovní sílu, další variabilita a tak dále, takže rozhodně to nevnímám tak, že bychom byli někde v půli procesu, spíš si myslím, že jsme pořád ještě jako někde lehce za startem a že to největší teprve přijde i zejména s tím, že v automatizaci za posledních třeba 5-7 let došlo k masivnímu technologickému pokroku. To, co bylo dřív jako možný velmi obtížně, je dneska možný běžně díky vyspělý senzorice, díky systémům pro orientaci těch automatů v prostoru, což dřív bylo extrémně nákladná záležitost, v některých situacích neřešitelná, dostat ten automat tam, kam potřebujete. To dneska jde, takže předpokládám logicky, že se tohle bude posouvat dál a to taky bude masivně snižovat náklady na využití automatizace, což zpřístupní tuhle technologii většímu množství uživatelů. A teraz sa veľa rozpráva o AI, tak sa spýtam, že či ste zachytili aj nejaké také, nazvem to, že tú implementáciu AI do tých riešení a podobne možno v čom? Áno, tak AI je téma veľká, ale AI funguje na báze už získaných dát, čiže on to vyhľadáva v nejakých databázach, čiže potrebujú tí zákazníci v tej logistike vo výrobe a tak mať najprv tie master dáta, o ktorých sme sa bavili, musia mať nejaké VMS, nejaký riadiaci systém, zbierať tie dáta a potom tá umelá inteligencia vie meniť algoritmy na základe už získaných informácií, že prenastavovať tie stratégie, aby to bolo efektívnejšie, lepšie a tak ďalej. Bez tých master dát AI je rovnako slepa, takže to je... Tak treba začať tým VMS-kom, nastaviť si procesy, zauditovať a potom vlastne môžeme riešiť, že kde budeme nasadzovať jednotlivé tie technologické riešenia. Využití umělé inteligence ve warehouse management systému, který je dneska obvykle koncipován tak, že máte předem nastavený algoritmy, předem vydefinované procesy a nějaký kroky v těch procesech, které musí být dodržený pro to, aby ten proces dopadnul tak, jak má, tak tam vstupuje umělá inteligence v tom, že pokud máte dostatečné množství dat, na kterých jste schopni je průběžně učit, tu umělou inteligenci, tak se dají udělat ty algoritmy fakticky plovoucí. Jo, to znamená, v blízké době to bude tak, že se vyhneme při změně procesů nebo změně logistické potřeby anebo zavedení nové potřeby do těch procesů, kdy to dneska musíme celý naprogramovat, potestovat, pak to pustit do produkce, tak to dokáže to VMS-ko s využitím těch velkých jazykových modelů samo v podstatě, jako řekněme, taková nativní forma programování za běhu. Nebo konfigurace. To znie už veľmi zaujímavo. Máme čas na otázky. Je ich tu naozaj, že už celkom veľa. Tak začnem prvou. Je možné otestovať použitie vašich automatizovaných vozíkov priamo v našom sklade? Niekto by chcel rovno, aby ste to priniesli, mu to tam akože odprezentovať. Nie, s týmto sme sa my vlastne posunuli za tie roky, že my máme dnes naozaj tu v Nitre, ale aj kdekoľvek v Európe máme demo vozíky automatizované, takže my naozaj sme schopní dneska u zákazníka priamo v jeho procese to nasadiť behom týždňa, 2. Ten človek vlastne bez toho, aby robil nazvem to nejakú veľkú investíciu na úvod, uvidí v praxi, ako mu to funguje a potom sa mu ľahšie rozhoduje, že áno, že tak chcem, nechcem a je to za mňa dobré riešenie. OK. Aké pracovné pozície sú automatizáciou najviac ohrozené? Aké pracovné pozície automatizácia vytvorí? Niekto asi pracuje v sklade, asi ma dneska vystrašili. To je to téma, o kterém jsem mluvil. Za mě ty nejméně kvalifikovaný práce, to pracovní pozice, znamená řidiči jako vozíků, ty, kteří se zabývají tou rutinní manipulací. Takže jako nízkokvalifikovaná nebo nekvalifikovaná pracovní síla. A naopak tie vytvorené, že čo sú také možno, že pozície v sklade budúcnosti? Ak teda nejaké sú, možno už ten sklad budúcnosti nepotrebuje ľudí. To sú práve tí programátori, alebo títo inžinieri, alebo aj nejaký dozor, v rámci bezpečnosti, alebo v rámci údržby ľudia. Čiže sa posunú z tej bežnej nejakej činnosti, z tých preprav a manipulácie materiálových do nejakých
viac kvalifikovaných činností. Alebo úplne ideálne najlepšie pracovať pre štýl a nasadzovať tieto riešenia. Tak. Majú Slováci záujem o prácu v tomto segmente, alebo skôr zahraničný? A z ktorých krajín? To ja si predkladám to v segmente tej logistiky a toho skladovania, že kto dneska pracuje v tých skladoch? Sú to ešte Slováci, alebo sú to naozaj? No, ako ja mám teraz posledné skúsenosti z takých väčších závodov, ja budem tých zákazníkov asi menovať, ale bol som v závode, kde majú 23 národnosti. Takže naozaj robia tam asi aj Slováci, ale keď som chcel dať nejakú otázku ohľadom nejakého procesu tým zamestnancom, tak mi ten manažer povedal, že to ani neskúšajte, že oni nerozumejú. Čiže ono aj toto je problém, že tí ľudia naozaj nie sú a keď sú, tak sú zahraniční, potrebujete ensemble ľudí okolo, lebo potrebujú tlmočníkov, potrebujú trénerov, potrebujú proste dlhá je tá adaptácia toho človeka do toho procesu, že ten automat ten nasadíme a keď ho nasadíme, tak bude takto pracovať non-stop. Táto otázka napadla aj mňa, ale ja som sa neodvážil ju položiť, ale tak máme to tu v slide, tak sa teším. Aký najväčší bizar ste si vypočuli od klienta pri zadávaní? Alebo celkom, čo bola taká najbizarnejšia situácia? To, že zábavné historky z praxe, túto čas mám rád. Ak sa niečo spomeniete, čo vás tak akože zaujalo. Ja som mal tak, bolo to nedávno a to bolo tak, že sme AMR-ko testovali u jedného zákazníka, to je taký deckloader, ktorý jazdí iba akože pôjde pod paletu, zdvihne ju a ide s ňou, no a tá otázka bola, že ako zabezpečíme to, že keď ide samostatne to AMR-ko, že aby na ňo ľudia nenaskakovali a nevozili sa do kantíny. Tak to ste spomenuli aj vy, že tá ľudská, nazvem to, že predstavivosť v tých skladoch, akože že testovanie týchto riešení a tak ďalej, chápeš, naskakovanie, predpokladám stávanie sa do cesty a ešte si zažili možno niečo iné, ako vám zneužívali vaše riešenia? Asi zažil jsem několikrát to, že to bylo teda v případě těch polautomatů, o kterých jsme se bavili, ne přímo u automatů, kdy jsme měli po nasazení, po uvedení toho polautomatu do provozu, což jak jsem zmínil, opravdu jako řízený nějakou vyšší mocí, to VMSka. A my jsme měli jak debaty s těma řidičema nad tím, jako, že to VMSko to neumí prostě. Že oni to jako vědí, proč mám tu paletu, kterou jsem teďka naložil tady, jo, a vyvážím ji ven, proč jako nemůžu tu paletu dát sem. A bylo to neskutečně vyčerpávající vysvětlit, že to, co se děje na pozadí, je daleko jako složitější, že ten software nevidí jenom tu jednu paletu, kterou on má před sebou, ale je tam x desítek palet, které jsou v pořadí a nad nima přemýšlí to VMSko, jak to udělá. A bojovali jsme prostě opravdu s tím, dokonce jsem v jednom případě zažil to, že ten člověk musel odejít. Ale nebyl schopnej kousnout prostě to, že tam je něco chytřejšího než on, protože do té doby on byl bůh, jo. Když neměli VMSko, tak on byl bůh, protože jemu nikdo nic neřekl, nikdo se ho jako neodvážil rozčílit, protože on měl opravdu jako dokonale zmáknutý ten sklad, věděl, kde co je, proč to tam je. U půlnoci, když ho zbudili, jo, zeptali se, tak jim řekl, kde to najdou. Takže měl opravdu jako výsostnou pozici a teď najednou jako z ní spad z té stoličky a nebyl schopný to kousnout. Takže to nakonec po nějakých konfliktech skončilo tím, že si šel hledat inú práci. No. Takže ľudia nie sú ešte pripravení na to, že nejaký robot alebo nejaký systém je trošku inteligentnejší, má väčší prehľad ako oni. Niektorí, teda nie všetci. Tak ako kde, samozrejme sú stále také prevádzky, ktoré sú na Excelovej tabulke a aj na perečku zapisovanie ručne a jeden skladník všetko ovláda a ten, keď nepríde ráno do práce, tak môžu zavrieť krám, posledný zhasne. Poďme ďalej. Trošku mi to skočilo, áno. Tá otázka tu už padla, ale tak pýtajú sa. Dobrý deň, chcem sa opýtať, ako dlho trvá realizovanie skladu od plánu po realizáciu? Bavili sme sa, že to naozaj býva aj v mesiacoch, aj v rokoch. Tak, to je ta formulace realizace skladu. To může mít mnoho různých podob realizace skladu, takže když se budeme bavit o nějakým skladu, v podstatě bez ohledu na velikost, aby dával smysl v dnešních podmínkách, aby měl nějaký systém řízení, aby měl dobře nebo rozumně nastavený procesy, tak se dá takovýhle sklad jako s dobrým plánováním se dá dohromady, teď se bavím o té technologické části, nebavím se o baráku, tak se dá podle mýho názoru dneska zvládnout třeba v horizontu 3 měsíců. Jo? Okay. Plus třeba nějaký měsíc a půl nějaký audit předtím na pozbírání těch dat, aby bylo na čem stavět. Když se budu bavit o polautomatu, tak tam se posouváme k hranici někde, řeknu, třeba 6 až 8 měsíců, protože
ty polautomaty, typicky je to kategorie vozejků do velmi úzké uličky, tak má výrazně delší dodací lhůtu, nevím, jak to je teďka zhruba 6 až 8 měsíců. Teraz je okolo 22 týždňov, no, takže to máme takmer pol roka je len výroba toho zariadenia. Jo, plus už ten polautomat, tam je potřeba pracovat s tím, že to potřebujeme nějak otestovat. Pokud je to uživatel, který má vlastní zkušenost, potřebujete mít testování, pokud je to někdo, kdo nemá zkušenost, potřebujete lidi vytrénovat, ukázat jim to, tak to dokáže ukousnout poměrně velký krajíc toho časového fondu. Jo? A u těch automatů, to už tady zaznělo, tam se bavíme vlastně o horizontech 16-18 měsíců i víc, podle toho, jak je to komplexní řešení. Ale ja by som ešte dopovedal k tej otázke, že my to ale vieme škálovať a vieme to robiť postupne. To znamená, že keď má zákazník novú halu a potrebuje začať ten proces skôr, tak my ho vieme zatiaľ nejako dočasne preklenúť nejakými manuálnymi vozíkmi, manuálnym riešením a k tej poloautomatizácii alebo automatizácii prechádzame postupne. Čiže nemusí to byť, že hneď regály vyrobiť je dneska 4 týždne, takže za 5 týždňov môže mať hotový sklad na 10 000 paliet, ale budeme to robiť nejak manuálne, budeme to robiť nejak oklieštene a postupne dodáme tie ostatné. Prvé výsledky, to ovocie tej roboty vlastne uvidí človek pomerne rýchlo a postupne, že nemusí to byť hneď, že musím čakať 3 roky a potom sa niečo stane. A ako prepojiť aktuálny skladový systém a automaty? Predpokladám, že to bude práve cez toho VMS, že to hrá asi kľúčovú rolu. To je dost drsný téma tohleto, protože samozřejmě stávající systém, no se povídáme o tom, nebo zohledňujeme to, že ten režim nebo ten provoz dneska nějak funguje a tohleto je velmi náročný, ale neříkám, že nereálný. Je to velmi náročný zpravidla jako vymyslet tu integraci tak, aby jsme měli možnost ji nějak otestovat. Takže obvykle to je tak, že potřebujete testovací instanci toho řídícího systému, takže má klient nějaký svoje VMS-ko, super. Potřebujeme ho vlastně 1:1 posadit do nějakého testu, nastavit ty procesy, otestovat to nejdřív v tom testovacím prostředí s tím automatem, pak to otestovat v nějakým reálným prostředí, tomu říkáme produktivním provozu, a pak to pustit do toho reálu. Jo. Ale v drtivé většině případů zjistíte, že to VMS-ko více či méně na to není připravený, na tu integraci, takže musíte nějak do něj zasahovat a to, jak moc do něj musíte zasahovat, je zase daný tím, co od toho automatu chcete, takže je to taková jako taková pavučina, po který je potřeba se jako opatrně pohybovat, aby to nedopadlo blbě na konci. Ja by som to povedal aj tak viac laicky, keď to máme nejakých menej skúsených zákazníkov, že niekedy my dodávame taký medzikus, že nemusí to byť nejaké plnohodnotné VMS-ko, ale my dodáme nejaký middleware, ktorý medzi tým zákazníckym systémom a tým našim AGVčkom a poloautomatom vytvorí tie dátové vety, nejak mu to začne prekladať takého tlmočníka. To je častokrát je to veľká výhoda. A tu máme nejakého záujemca o prácu v sklade. Aký typ vodičáku treba na vozík? Na jaký vozík bych sa zeptal? A tak povedz, že na tento sa mi tak páči. Ja neviem presne tie kategórie, lebo ich je asi 7 alebo 10, takže... A vy máte? Vy to by ste vedeli ovládať a na tom jazdiť? Tým, že predávame manipulačnú techniku, tak každý zamestnanec musí mať. Musíte mať, takže aj ste si ako predpokladám, že zajazdili. Jasné, my to odozdávame tie vozíky zákazníkom. Takže tam priveziete vlastne z vášho skladu im tam pekne po diaľnici. Áno. Chápem. Aké BOZP požiadavky musí spĺňať nasadenie automatu? Sú iné ako pri bežných vozíkoch? Áno, na to je norma, čo musia spĺňať tie automaty, čiže oni musia mať senzory, aby boli bezpečné, aby vedeli zastaviť, čiže my ich aj potom nastavujeme na konkrétnu prevádzku, aj čo sa týka podlahy alebo brzdnej dráhy, lebo môžete mať niekde, ja neviem, epoxidovú liatú podlahu, ktorá je šmiklavá, tak ten vozík zabrzdí na inom počte metrov, ako keď je, ja neviem, drsný betón. Takže my to aplikujeme potom na konkrétne prostredie a naše vozíky spĺňajú, sú certifikované, takže. Aj sa stretli možno s tým, že nazvem to, že ľudia si tak akože nazvem to, že dlhšie zvykali na nejaké také ako nové bezpečnostné veci, že zrazu, že nazvem to, že fungovať s tými vozíkmi, s tými automatizovanými riešeniami, že trvá to asi nejaký čas. No to v těch provozech, kde to je kombinovaný, tak jako jsem zmínil, jako lidi to zkoušejí, že jo, jako, jak to funguje, a jestli se to zastaví, nezastaví, že jo. Okay. Takže ano, a těch stupňů, jak to dělat, tohleto je poměrně hodně a k tomu právě slouží ten testovací provoz, jo, kdy to nasadíme a po nějakou dobu to tam jezdí v nějakém režimu, kdy sledujeme, jak se chová ten automat v prostředí, kolikrát zastavuje, jak se chovají lidi a dá se to vždycky uspůsobit tak, aby
doplnilo to, co ve výsledku od toho ten uživatel očekává. Mám už poslednú otázku. Tá sa týka opäť AI technológií a skôr to možno tak rozšírim, že ktoré ďalšie inovácie v oblasti logistiky nás najbližšie mesiace, roky čakajú. Že čo bude taký ten, že možno aj prelom, na čo sa čaká u vás, že tak toto bude zase zásadne iné. Spomínali ste tu nie ten západ, ale ten východ, že boli ste možno sa aj pozrieť nejaký taký, nazvem to, že v Číne a v týchto východných krajinách, že čo tam teraz, čo je tá budúcnosť tej automatizácie skladov? Ja poviem za seba, čo ja vnímam a čo vidím, že aj náš vývoj ide do toho, tak sú nákladky kamionov. To doposiaľ bolo naozaj veľmi zložité, lebo ten kamión, každý dojde iný rozmer, iná výška a tak ďalej a ešte keď sú aj rôznorodé palety. Takže vidíme boom aj v tomto, že nákladky kamionov, výkladky kamionov, aby tam nemuseli byť ľudia, pretože prichádza aj nová legislatíva z Európskej únie, kde údajne chcú ako keby zamedziť tomu, že kamionista si nakladá alebo vyklada kamión, pretože on má prestávku a on má odpočívať. A on počas tej prestávky 1,5 hodiny vyklada kamión. OK, že využíva to vlastne práve na tú výkladku, nákladku. No a Európska únia to chce nejako zamedziť. Má prísť nová legislatíva niečo od septembra alebo až od nového roku, teda som si neistý. No a toto docieli to, že zákazníci, tí providery tej logistiky budú musieť mať ľudí na tých rampách. A to zrazu nejaký závod bude potrebovať 5-10 ľudí na smene, aby vykladali kamiony, aby kamionista mohol odpočívať. Takže... To je jedno téma, já vnímám ještě jednu oblast a to je picking. To byla jako do doby nedávno minulý v podstatě výsostná logistická operace závislá na lidských schopnostech, na lidské činnosti. A dneska se čím dál víc prosazují technologie na automatizaci pickingu, to znamená toho vychystání fyzicky konkrétní jedné části nebo jednoho kusu zboží, například typicky jako v retailu nebo i při zásobování výroby, kdy potřebuji ve skladu něco vzít, nějakou konkrétní komponentu, součástku a odvízt ji někam, tak tu činnost, kterou dřív dělali výsostně lidi, tak už dneska je čím dál víc technologií, které umožňují tohleto automatizovat. Takže i v tom pickingu se dá a to podle mě se bude masívne prosazovať v blízkej budúcnosti tohleto automatizovať. Spomínali ste tie kamióny a tak ďalej, to znamená, pri kamionoch sa už veľa rieši, že budú autonómne, vozidla, viem, že to štýl nerieši, ale iné firmy. Kedy bude budúcnosť, kedy podľa vás, alebo takže prídeme tam a keď, tak kedy, že naozaj, že príde automatizovaný, teda autonómny kamión, autonómny sklad ho vychystá, naloží a vlastne ľudia, ale nazvem to, že sedia niekde hore vo velíne a mačkajú tie gombičky. Obecne tohleto je téma, ktorý, o tom sme si povídali s klientem už v roce 2010-2011 o tomhletom. Ono to fakticky možný je, ale v uzavřeném areálu. Dneska vám může jezdit nákladák, který vám převáží mezi halama v rámci jako mezizávodových procesů. Nějaký břemena může být úplně autonomní. Co se týká veřejných komunikací, tam tohleto bude problém ještě dlouho, zvlášť v Evropě, protože to naráží na právní bariéru odpovědnosti. Prostě pokud máte automat a dojde k nějakému problému, k nehodě, tak pojišťovna to neumí uchopit, protože tam není odpovědnost, adresná odpovědnost, která je dneska na každém řidiči. Takže to je, v tomhletom jsme někde jinde než Amerika, nebo potažmo třeba ta Ázie, nebo respektive Čína. A tady s tou, jako, se současnou regulací v Evropě tohleto podle mě ještě následujících 20 let jako naprosto nehrozí. Takže skôr skeptik. Andrej? Ja uvidím, že čo príde z tej Ázie, lebo ja si myslím, že oni to tam skôr vybavia. My tým, že máme legislatívu, ako máme v Únii a my máme prekažky tam, kde ich netreba mať. Sme svetejší ako pápež, takže to bude ťažko aplikovateľné. Vymyslené to už je. Sa nemusíme baviť, že by to neexistovalo. No to existuje. My máme aj dodané medzihalové AGVčka, čiže prevážame, ťaháme veľké proste kontajnery alebo niečo s materiálom z haly do haly. Ale ako kolega hovorí, že ako náhle to musí ísť na komunikáciu, tak tam je veľa všelijakých prekážok. Pani, naplnil sa nám čas. Ja vám veľmi pekne ďakujem za naozaj, že diskusiu veľmi rýchlo to ubehlo, to znamená, že to išlo veľmi plynule. Takže a Andrej Korchaník, špecialista automatizácia a komplexných riešení, Štýl Slovensko. Andrej, ďakujeme. Ďakujem pekne. A Jirka Ovesný, senior špecialista na intralogistiku, opäť do Štýlu Slovensko. A ja ďakujem aj vám, páni a dámy, že ste nás sledovali. Verím, že to bolo dostatočne zaujímavé a teším sa už na budúce. Celý záznam samozrejme nájdete na YouTubeovom kanáli Štýl Slovensko. Takže teším sa a ešte pekný deň všetkým. Dovidenia.